Z Európskeho mesta športu Košice 2016 vám želáme pekný dobrý deň. Dnes v tomto Sparne pôjdeme na lyže, na vodné lyže, koniec koncov s majstrom sveta Alexandrom Vaškom mladším. Vítaj, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A s Alexandrom Vaškom starším. Vítaj, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Chalani, máme za sebou druhé kolo svetového pohára vo vodnom lyžovaní tu v Košiciach za vlekom. Už ste si trošku vydýchli po organizácii tohto podujatia? Šaňo starší. Tak vyzeráš tak spokojne oddychnuto. Myslím, že áno, opadlo to celé, súťaž Svetový pohár dopadol na výbornú, máme vynikajúce ohlasy, jednak od vedúcich jednotlivých výprav, od športovcov, od tých najlepších, ktorí vlastne do Košíc prišli a aj ľudí z okolia, ktorí nám fandia už dlhodobo a ktorí sa pohybujú okolo nášho klubu. Ako ťažké bolo dostať takéto podujatie, organizáciu takého podujatia do Metropoly Východu? V podstate ide v tomto našom mladom športe o nový projekt, ktorý začal minulého roku. A my už dlhodobo každoročne organizujeme, myslím, že vynikajúce teda medzinárodné súťaže v Košiciach. Už to má dlhoročnú tradíciu, takže nebolo nejaký problém pre nás zapojiť sa do tohto projektu, do Svetového pohára. A myslím, že sme splnili všetky očakávania. Človek, ktorý to všetko organizuje, ktorý to všetko pripravoval, vyslovil spokojnosť. Dostali sme malé ocenenie, takže ideme ďalej do ďalších kôl, ktoré nás čakajú v Rakúsku a v Nemecku. A my sa teda tešíme a pracujeme ďalej. Verím, že teda aj budúci rok, myslím, že to splnilo všetky aj naše očakávania a verím, že aj budúci rok sa zapojíme do tohto projektu opäť. Čiže mohla by sa z toho stať, povedzme, tradícia, že by pravidelne každý rok v Košiciach bolo minimálne takéto jedno kolo? Myslím, že áno. Chuť organizovať takéto súťaže, hlavne preto, aby naši domáci športovci, tí, ktorí sú ešte mladí, aby mohli vidieť tých najlepších na svete a aj to nám ukázalo, ako mali z toho radosť, ako pozbudzovali nielen našich športovcov najlepších, ako napríklad Šaňa, ale aj iných. A hneď po tej súťaži to bolo vidieť, ako žili s tým tie najmenšie decká, takže bola to radosť sa na to pozerať a má to určite význam sa do toho pustiť opäť a opäť sa pripraví aj na ďalší rok. Náš majster sveta a majiteľ najdlhšieho skoku vôbec má 21 rokov, že? 21 rokov. Ty si tiež niekedy ako malý vzhliadal, povedzme, k takýmto hviezdam. Dnes tí malí nejakým spôsobom registrujú teba a fandia ti a držia ti palce. Zaznamenal si v domácom prostredí zvýšený záujem, povedzme, o tvoju osobu? Alebo vôbec o toto podujatie ako také? Tak stále doma je to niečo špecifické, nie je to také ako na nejakých iných pretekoch, aj keď deti jazdia s nami na tie preteky, ale doma je tá podpora oveľa väčšia a takisto sa vytvára väčší tlak na toho, koho podporujú a on to, ako ja to vnímam veľmi pozitívne, lebo a ja som bol malý a ja som presne pozbudzoval väčších, keď boli u nás preteky a pozeral som na nich ako na mojich vzorov a hovoril som si, že raz chcem mať aj ja tú takú domácu podporu a tieto preteky som ju dostal možno aj viac, ako som chcel. Dá sa povedať, že sa Vaškovcom splnil taký sen organizovať doma takéto podujatie, ukázať sa pred domácimi fanúšikmi, Šaňa? Tak už dlho vlastne absolvujem tie preteky, ktoré sa konajú stále u nás každý rok. A tento rok to bolo poprvýkrát kolo Svetového poháru. Je to vlastne nový pretekový systém od minulého roka. A ja som v tom nevidel až taký rozdiel, ale videl som, že prišlo oveľa viac ľudí, oveľa viac sa prišlo ich pozrieť a podporiť nás, lyžiarov, čo som vnímal ako veľmi pozitívnu vec pre rozšírenie tohto športu. No, hovorí sa, že minca má dve strany. Mám taký pocit, že si možno trošku viac, že uvedomoval tú dôležitosť toho, že to podujatie sa koná v Košiciach. A nezväzovalo ti to trošičku ruky našim divákom, povedzme, že si obsadil v úvodzovkách teda len to druhé miesto. Ako si vnímal vôbec celé preteky a celý ten v úvodzovkách humbuk okolo tohto podujatia? Tak vlastne v finále sa začalo pre mňa veľmi dobre, keď som skončil tretí v slalome, čo bol pre mňa vynikajúci výkon, keďže prišiel momentálne asi najlepší slalomár sveta Levi Aviu z Izraelu. Potom tam bol vynikajúci rakúsky pretekár Robert Puchstaller a ja som skončil presne na tom treťom mieste, čo mi dodalo ešte takú väčšiu motiváciu do ďalších finálových bojov.
Obsadil som druhé miesto v trikoch, kde bol aj držiteľ svetového rekordu Ilja Lapkovič a ďalších veľa bieloruských pretekárov. Vyhral to nakoniec Arco Morozov a ja som bol na druhom mieste, čo som tiež pokladal za veľmi úspešný výsledok. A potom prišlo to finále skokoch, na ktoré som sa možno asi až veľmi premotivoval. A ten nátlak tých domácich fanúšikov, alebo ten chtíč vyhrať na domácej pôde bol možno až priveľký a trošku som to nezvládol a nevedel som ho nejako preskočiť alebo dobehnúť ho. S odstupom pár dní, ako vnímaš, mohlo to byť možno inak by si možno situáciu vyhodnotil, ako to vlastne vyzeralo. Tí, ktorí nevideli možno zábery, tí, ktorí nevideli možno fotky, ako by si to opísal? Samotné skoky. Samotné skoky. Začalo to tak, že vlastne sa odjazdila najprv nižší mostík, lebo ja som trénoval aj skakal na vyššom mostíku, ktorý je vlastne povolený. A oni všetci skakali na nižšom mostíku, takže všetci odskakali predo mnou a Arco Morozov zaletel vlastne na hranicu 57,4 metra to bolo. A trošku ma aj prekvapil tým výkonom, lebo na tréningu aj spadol, aj neskakal tak veľa. Možno ťa chcel zmiasť? Možno ma chcel zmiasť. Boli tam predsa týždeň trénovať a ja som išiel ako posledný. Bolo tam obrovské množstvo ľudí a všetci pozbudzovali. Cítil som ten nátlak, že všetci chceli, aby som vyhral, aby som zaletel čo najďalej. Samozrejme som to chcel aj ja, ale keď som vedel, koľko skočil a nevyšiel mi prvý, druhý skok, tak už je potom to ťažké nejak v poslednom skoku akože nejak to napraviť všetky tie chyby, lebo ten psychický nátlak je už strašne veľký. Ocino, nemôžeme také podujatia robiť v Košiciach. Potom nevyhráme a potom sme sklamaní. A tak ako aj Šaňo spomenul, myslím, že v rozhovore, že do tretice snáď by to mohlo výjsť. Aj vlastne veľa sa hovorí o tom stále, o tom svetovom rekorde, možno aj toto je také troška, čo treba psychicky ešte nejak zvládnuť, strebať. Ja stále o tom rozprávame, ako ďalej postupuje. Čaňo sa minulý roku zranil na mestrovstvách Európy a myslím, že musíme pracovať na každom malom víťazstve a potom sa snáď vrátime aj k tým dlhým a úspešným skokom a troška zabudnúť na ten rekord, na tento tlak a troška sa viacej psychicky pripravovať na jednotlivé podujatia a ísť krok po kroku. Jasné, ale od preteku po pretek a krok po kročíku, ako zvykneme tvrdiť možno športovci od zápasu k zápasu, bolo to takéto prvé z tých väčších podujatí, pokiaľ si dobre pamätám, od tvojho zranenia. Cítil si možno, že ťa to trošku ešte v niečom limitovalo, alebo bolo to naozaj len o uvedomovaní si toho, že naozaj to podujatie je doma a že jednoducho je tu akýsi istý tlak, povedzme, známych, ja neviem, rodinných fanúšikov? Tak vlastne stihol som absolvovať prvé kolo svetového poháru v Holandsku, kde som vyhral, ale zase tam nebola tá špička, ale ani u nás. A ja si myslím, že práve to doma bol ten psychický nátlak a to, že by som mal skočiť nejak ďaleko a predbehnúť všetkých ostatných. A nevyšlo to. Vo vašej práci, vo vašom športe, ako takom je dôležité možno trošku práca aj s tým športovým psychologom. Neuvažovali ste teda nad tým, že možno zapracujete do týmu aj takúto nejakú osobnosť? To by bolo ideálne. Je to šport ako každý iný a vyžaduje si, je to veľmi náročný šport, či technicky, či po športovej príprave, aj samozrejme tej psychickej. Samozrejme sa vrátime iba možno k téme o finančných prostriedkoch a tak ďalej. Čiže pracujeme s tým, čo máme a čo máme k dispozícii. Takto roky zatiaľ funguje. Áno, ideálne by bolo mať lekárskeho odborníka, psychologického odborníka a tak ďalej, ale bohužiaľ na to v súčasnosti nemáme a nespolupracujeme s nikým takým. Mnohí tvrdia, že Jack Sparrow má u Pirátov Karibiku lietajúceho Holanďana, my máme lietajúceho majstra sveta. Pripomeňme našim divákom, aká je tá hodnota najdlhšieho skoku? Tak najdlhší skok bol 64,7 metra. A zatiaľ to neprekonal nikto, že? To už máme, myslím, 2 roky, 3 roky? Teraz to je druhý rok. Teraz to je druhý rok. Asi áno. Prečo je vlastne Alexander Vaško mladší, prečo je úspešný, alebo prečo je najlepší? Ocino, ako by si to charakterizoval? My máme takýto klenot doma, chceme sa ním samozrejme pochváliť jednoznačne a preto sa pýtam, prečo je najlepší?
No tak od malička sme sa snažili vlastne Šaňovi zabezpečiť tú najlepšiu prípravu. Začali sme v tých domácich podmienkach a ak sa našli teda prostriedky, tak my dlhodobo spolupracujeme s bieloruským klubom z Novopolocka, kde majú vlek, taký trenážer na naučenie akrobatickej jazdy, akrobatických prvkov v bazéne, čiže trénujú tam celú zimu. Tak chodili sme tam do začiatku a potom, ak boli teda prostriedky, tak aj do Spojených štátov amerických, ktorá je vlastne meka vodného lyžovania. Čiže stále sme sa snažili vlastne zabezpečovať tú najvyššiu kvalitu. No a sám vlastne Šaňo, tak bolo vidieť od začiatku, že veci sa mu daria, že je technicky na tom výborne a že taký prirodzený talent. Jemu sa veci od začiatku darili, išlo to vlastne postupne ako keby samo a možno teraz troška je obdobie, kedy treba začať, ako som spomínal, ísť krok za krokom a treba začať možno viacej troška pracovať na istých veciach, ktoré bude treba doladiť a možno, že tam je ten taký psychologický moment, že keď sa nedarí, tak vlastne tam nastáva taký psychický tlak, ktorý potom zväzuje vlastne všetko, čo ten lyžiar alebo ten športovec alebo či vlastne Šaňo by mal na tej vode zrealizovať. Takže sú to také spojené nádoby. Určite bol talent a technicky to zvládal na vyššej úrovni a veľmi rýchlo išiel dopredu, že všetko sa mu darilo, takže dostal sa, vlastne v súčasnosti patrí medzi tých top vodných jazzov za vlekom. Nie vždy, ako čo si hovorí, je po svícení, nie vždy je nedeľa, ale zasa po búrke vyjde predsa len slniečko, takže v tomto smere ja nevidím absolútne žiadny problém. Hovoríš prostriedky, financie a tak ďalej a tak ďalej. Ako náročné je dnes robiť vodné lyžovanie na Slovensku alebo tu v Košiciach, čo všetko vlastne obsahuje, aby vodný lyžiar mal vytvorené podmienky, aby mohol vycestovať na také alebo onaké podujatia. Určite sa venujete, samozrejme tomu rodinný rozpočet to možno nejakým spôsobom zasahuje, neviem čo, otázka sponzorov a tak ďalej, ako je to vlastne u vás? Určite áno a my v Košiciach musím povedať, že vďaka aj mestu Košice a takej dlhodobej podpore mesta a mestskej časti sídlisko nad jazerom máme tie podmienky vytvorené celkom ideálne. To je to, že máme vlastne to prostredie, kde môžeme tento šport vykonávať. Máme kopu ľudí, ktorí tam od malička vyrastali, ktorí sa o ten vlek starajú a ktorí vlastne zabezpečujú to, aby sme stále mali tie podmienky na tej najvyššej úrovni. No a keď už hovoríme o samotnej výstroji, o tých výjazdoch, tak áno, to zasahuje viac menej do toho rodinného rozpočtu. Čo to vlastne zhltne, takáto príprava alebo preteky na vodné lyžovanie a vôbec na samotné? Ak by sme to chceli zabezpečiť na tých 100% alebo 120%, tak by to zhltlo samozrejme ako každý iný šport všetko. Čiže koľko prostriedkov je, tomu prispôsobujeme našu prípravu, tomu prispôsobujeme nákup novej výstroje, čiže sáňame, meníme si tie výstroje keď už je niečo ojazdené, tak to posúvame mladým pretekárom a takto si navzájom pomáhame. Takže zatiaľ sa nám to darí takto nejak udržať a máme aj ďalšie výsledky ďalších úspešných mladých lyžiarov. Každoročne na majstrovstvách Európy v juniorských kategórií do 15 alebo do 19 rokov dosahujeme medailové umiestnenia, tak snáď nám to vydržia, že bude to fungovať takto naďalej. Držíme palce, Šaňo má 21. To som sa práve chcel opýtať, čiastočne si mi už odpovedal na tú otázku, kto teda ide v Šaňových šľapajách. Máme teda nejakého následovníka, povedzme v tej kategórii, o ktorej si hovoril 15 a viac. Ty si pri reprezentácii okrem toho, že sa venuješ, samozrejme ratolesti, si taká, pardon za výraz, také dievča pre všetko. Dokážeme to teda takto tvrdiť, alebo mohli by sme to tvrdiť. Máme teda mladých, ktorí by mohli ísť v Šaňových šľapajách? Určite ich máme ďalších šikovných, či sú to už blízko vlastne k Šaňovému veku. Ja spomeniem vlastne medailistov, ktorí zbierajú úspechy na majstrovstvách Európy, či Jurko Klepčár, Veronika Čeplová a potom sú vlastne ďalší mladí, Karim Božíková, Sámko Saxa, ktorý minulý roku získal titul majstra v slalome, Ľudská Fedorová a sú tam ďalší vlastne mladí, tak
Teraz na tomto podujatí, na tomto kole Svetového pohára štartovali aj mládež do 15-19 rokov a teda syn mladší, Daniel, prekonal opäť Šaňov rekord, keď bol do 15 ročný, takže áno, zatiaľ sa nám nejak darí a verím, že budeme mať ďalších mladých, ktorí budú pokračovať v úspešných šlapách, či už Šaňa, alebo predtým Miroslava Hrybíka. No, prekonávate jeden rekord za druhým. Kde sa to vlastne, má to nejakú hranicu, že sa to povedzme zastaví, alebo lietate si hore-dole, normálne takto aj po byte komunikujete spoločne, že brat urobil to, teraz ty preskočíš jeho a tak navzájom vlastne ste si konkurenciou, ako to vnímaš? Tak vlastne on preskočil môj rekord, ktorý ja som si už myslel, že možno ani tam nie je niekto, kto by ho mohol preskočiť a tento rok to konečne prišlo, ešte viac ma to teší, lebo zostalo to vlastne v rodine. A tá hodnota bola predtým moja do 15 rokov 34,3 metra a on to prekonal pomaly o 1 meter a skočil 35. Takže a ešte stále to môže niekde posúvať, takže teší ma to, že aspoň v tých skokoch je tam niekto, kto to možno ešte posunie ďalej a keď vidím aj z ostatných štátov, aj zo všadiaľ, že stále sa posúvajú tie skoky ďalej a ďalej, tak dúfam, že niekto raz možno prekoná aj môj rekord, lebo nechcem byť zase, že by to bolo večné. Ale kde sa to môže nejakým spôsobom zastaviť? Premýšľam nad tým, hovorili sme o tej hodnote. Do akej miery sa to môže posúvať, alebo ako často sa to môže posúvať? Kde je tá hranica dnes už? Naozaj všetko sa nejakým spôsobom vyvíja, aj rekordy a aj svet lyžovania, cyklistiky, časy sa posúvajú, naozaj je to neuveriteľné. Kde je tá vaša hranica? Kde sa máš môže posúvať? Tak podľa môjho názoru je to tak, že stále niekto príde, ktorý začne ťahať so sebou nejakých ľudí a tí ho posúvajú ešte ďalej a ďalej. A týmto sa to môže posunúť podľa mňa ešte o niekoľko centimetrov alebo metrov. A momentálne sa tam naťahujeme s poľským skokanom Kamilom Borisevičom, ktorý minulý rok vyhral majstrovstvá Európy a tiež skočil veľmi ďaleký skok. A to vývojom výstroja a všetkého, tak to pôjde ešte ďalej, si myslím. Určite tam je nejaká hranica, že pokade sa dá zaletieť, ale ešte to pôjde ďalej. Perfektné. No ako vyvíjajú sa tie technológie, samotné vleky sa trošička menia, čiže to je taká podstatná vec. Keď sme skakali ešte, my mali sme oveľa krátšie skočky, ktoré boli menej bezpečné, ako používajú teraz skokani. Boli nižšie stávané vlastne samotné vleky, čiže to troška zmenilo vlastne vôbec tú techniku skakania a samotný materiál, ktorý sa používa. No a myslím, že je to stále dynamický šport. No, mne sa možno niekedy sníva o tom, že skokám preletí až ponad lanou a možno, že niekto z našich skokanov, ale áno, hranice to asi má, len stále všetko napreduje a je ťažké predpokladať. Aj Artem Morzov, ktorý vyhral v Košiciach teraz na našom kole, tak z ničoho nič uletel mu ten jeden skok, ten posledný finálový a bolo 3 metre ďalej, ako bežne skákal. Hej. Čiže je strašne veľa detailov pre toho skokana, aby mu, keď chce zaletieť ďalej, alebo keď sa mu podarí vlastne zaletieť ďaleko, aby všetko v tom nájazde, keď ich nachádza na ten mostík v obrovskej rýchlosti, tam skokanie idú takmer 100 km rýchlosťou, aby to všetko zvládol. A keď to zvládne úplne ideálne a sa to podarí, tak vtedy vlastne ten skokan pocíti a môže uletieť ešte aj 2-3 metre ďalej, ako bežne v tréningu skáče, alebo ako sa mu bežne darí. Čo dnes, podľa vášho názoru, obidvoch sa pýtam, robí dobrého vodného lyžiara dobrým vodným lyžiarom? Si majster sveta, držíš naozaj nádherný rekord. Čo ma robím dobrým lyžiarom? Podľa mňa je to podpora tých ľudí okolo mňa, ktorí sú a ktorí stále chcú sa odo mňa učiť, pozerajú na mňa ako na vzor a ja im chcem vlastne pomáhať. Tak jednoducho skočíš si čím najdlhšie. práve preto to robím, lebo nie je to kvôli niečomu inému, je to kvôli môjmu pocitu a kvôli tomu, že kvôli podpore tých ľudí a keď vidím, ako sa tešia so mnou, keď vlastne zaletím ďaleko, alebo keď niečo vyhrám.
Perfektne. Sme momentálne aj na pôde Európskeho mesta športu. Ty si ďakoval samozrejme mestu Košice, ktoré teda prispieva svojou troškou do mlyna, aby sa vám darilo, aby sme mohli organizovať takéto podujatie. S akým ohlasom sa u Vaškovcov stretlo to, že Európske mesto športu 2016 je práve, alebo sú práve Košice, metropola východu? Myslíte teraz doma, alebo... Áno, vo všeobecnosti, ako ste to... Ja osobne to vnímam veľmi pozitívne, že takýto projekt vlastne je a že Košice získali tento titul. My sme sa takisto snažili pomôcť aspoň tou troškou a teda, tak ako som spomínal, v Košiciach vodné lyžovanie má silné zázemie a je to v podstate takou mekou, čo sa týka na Slovensku. To Košice určite sú. Vidím v podstate tých akcií neurekom na šport, možnosti na športovanie neurekom. Či ľudia behajú, bicyklujú, plávu. Hej. Čiže je to dobré na to, aby vlastne sa ukázali a prezentovali tie možnosti hlavne pre tú mládež a pre mladých ľudí, aby mohli teda tráviť ten čas iným spôsobom, ako trávia. Hovorí sa veľa o tom, že sedia za počítačom a v podstate sedia, teda robia nejaké teda sedavú činnosť. Čiže či to malo zatiaľ nejaký vplyv aj pre náš klub alebo pre náš šport, to je ťažko povedať, ale určite už minulého roku sme pocítili taký zvýšený narast hlavne tých pred tou letnou sezónou o nové decká, o nové talenty. Samozrejme robia aj iné športy, ale v tom lete ich to lyžovanie veľmi baví. Vidíme to, máme ďalšie nové decká, tak verím, že aj vlastne tento projekt tomu pomôže a že teda ten areál bude napredovať a takisto, že budeme aj viacej teda mladých talentov a vôbec ľudí, ktorí si prídu ku nám len tak zašportovať. Je to u vás možno aj o tom, že popri tom vodnom lyžovaní nájdete si čas, povedzme, prísť do mesta len tak si možno zašportovať, zabehať si s niekým, hovorí sa o Košičanoch, že sú taký behavý národ, že športujeme naozaj, že chceme nejakým spôsobom športovať a rozvíjať sa smerom ďalej. Nájdete si čas, alebo zúčastnili ste sa niečoho, alebo ktoré z takých tých posledných podujatí v Košiciach vás nejakým spôsobom najviac zaujalo? Chystá sa Maratón mieru, mali sme tu Spartan Race a ďalšie množstvo podujatí. Človek, keď si klikne Facebookovú stránku alebo webový portál náš, tak naozaj tých podujatí je neurekom. Čo posledne vás tak najviac zaujalo? Šaňo mladší? Tak ja som ešte nestihol byť na žiadnej z týchto udalostí, lebo predsa... Lyžovanie ti zaberá celý čas vlastne. Bol som vlastne trénovať v Nemecku na 2,5 mesiaca a vrátil som sa len 2 týždne pred našimi pretekmi a musel som skôr všetok čas venovať, chcel som venovať svoj čas na prípravu tých pretekov, aby boli na čo najvyššej úrovni. A chcel som sa ísť pozrieť aj na ten Spartan Race, ale bolo to presne v deň, keď my sme mali vlastne finále Svetového pohára, tak som musel byť tam, ale určite sa pôjdem pozrieť alebo si aj zabehať na nejakú inú akciu. Škoda, že si nedoletel z Trixenu do centra mesta. No, to sme čakali. Teda, že pýtali sme sa, že ako sa asi Šaňovi darí. Chalani, aké budete mať leto? Trošku si oddychnete, aby ste možno vypadli z tých povinností, alebo aj o príprave to bude o ďalšom, o 3. kole Svetového pohára. Ako to bude vyzerať u vás? My samozrejme sme v hlavnej sezóne, čiže tú aktivitu celá je patrične tomu zameraná. Čaká nás ďalšie kolo Svetového pohára plus samozrejme aj mládežnícky do 15 do 19 rokov v rakúskom Astene. To je na prelome júla a augusta. Potom už to bude príprava vlastne na majstrovstvá Európy, ktoré sa toho roku konajú na Ukrajine v Dnepropetrovsku. No a potom vlastne by malo byť finále Svetového pohára v Nemecku, v Bekume. Čiže tomu vlastne je všetko nejak nastavené a trénujeme v podstate každý deň, dvojfázovo, takže sme vlastne na vleku a v jednom prostredí. Takže Frérka musí teraz počkať, vravíš? Frérka tam tráví so mnou možno ešte niekedy aj viac času ako ja, takže ja sa nesťažujem. A vy to máte potom ako u Saganovcov. Je to taká tvoja opora, chodí s tebou všade? Dá sa to tak povedať? Áno. Dá sa to tak áno, povedať? Určite áno. Perfektné, takže opora. Vaškovci boli dnes s našimi hostiami. Chalani, želám vám dobré, vydarené leto, takýchto skokov. Naozaj
podobných, ako si zaznamenal naozaj pred pár rokmi, 2 roky dozadu. Nech je naozaj vydarených čo najviac a nech máme stále tých našich najlepších. Ďakujem, že ste prijali naše pozvanie, pozdravujeme teda z Európskeho mesta športu a nech sa vám pri ďalších kolách Svetového pohára a pri ďalších podujatiach darí. Tak všetko dobré, ďakujem pekne. My ďakujeme. Ďakujeme. Dámy a páni, končíme aj dnešné naše vysielanie a opäť do ďalších vydaní pre vás pripravujeme ďalších zaujímavých hostí, tak si nás nenechajte ujsť. Pekný deň.